That nearly eats me over. I see. This is the best horse in this year. Chase, Alabobroco, this is the best horse in this year. So them. Dvakrát bol presádzať, jedenkrát bol pod drôtami a potom som ho posúval a znova posadil. A potom sme len čakali, kedy darastie a vyrostie. A sa stalo toto, čo sa stalo. Dobre, a ľúto vám to není? No je mi to trošku, je mi to tak, taká nostalgia bude po nom, ale nerá sa nič robiť, lebo život ide ďalej, život beží a voči bezpečnosti a voči teda aj občanom, teda sme to sa radšej volili to venovať, som povedal, Slovenskej republike. A ešte aj nejaký príbudne? No príbudne sem určite nejaká úprava sú tu spravy, ale už takýto veľký strom, keby som aj si posadil, už sa to asi nedožije. Lebo tento má 30 rokov a viacej.